Súčasný areál bývalé zetejský chátra. Jeho vlastník požiadal v septembri minulého roka o pomoc mesto. Primátor Štefan Stifruž mu však odkázal, že pre mesto by to bolo veľké sústo a mesto by vykrvácalo, lebo by nemalo potrebné financie na iné projekty. Vlastníci sa však nezdávajú a hľadajú všetky možnosti na oživenie areálu. Bolo by dobre naozaj, že aby to oživili, aby to išlo ďalej. Samozrejme, treba to rekonštruovať. A máš taký dojem, že najprv treba zrekonštruovať a potom môžu prísť nejaké firmy alebo investori? No tak podľa toho, že či ten investor bude mať na to peniaze, na rekonštrukciu, ak nie, tak skôr je to rekonštruovať, potom privolať firmu. To by bolo na čas. Už odkedy tam také veľké stroje, čo tam boli, všetko tam zmizlo. Tam je teraz súsiť, tam tie pavilóny, tam by sa dáva. Podobný projekt úspešne funguje aj v Nuši, kde sa samospráve podarilo zrekonštruovať priemyselný areál. Vďaka tomu si ľudia našli zamestnanie. 10 miliónov eur získalo aj mesto Tornála na revitalizáciu v objekte nefunkčného závodu.